Život nie je fér. Je to jedna z prvých lekcií, ktoré dostaneme. Vetu "ale brat mohol" som použil nespočetne krát. A nikdy nefungovala. Mohol som mať tak 18 rokov, keď ju vyskúšal spolužiak na svoju obhajobu. Tiež nezabrala. Vysmial som ho vtedy, že či sa ešte nenaučil, že aj jeho rodičia majú dvojitý meter. A nenadarmo sa hovorí, čo je dovolené Bohovi, nie je dovolené volovi. A tak sa poďme pozrieť na 3 veci, za ktoré bohatí platia menej. Poprvé, bohatí platia nižšie dane. Už je tomu pomaly 10 rokov, odkedy Warren Buffett rozvíril vody svojim tvrdením, že platí nižšie dane ako jeho sekretárka. A pravdepodobne si zachytil aj to, že daň z príjmu bývalého prezidenta USA Donalda Trumpa v rokoch 2016 a 2017 bola len vo výške $750. Takže ak si myslíš, že si chudobný vec, že platíš vyššie dane ako Donald Trump. Socka. No dobre, sranda bokom. Warren Buffett samozrejme platí vyššie dane ako jeho sekretárka, lenže on, ako biznismen, má možnosť si dať veľa vecí do nákladov. Dovolenka v zahraničí je obchodné stretnutie. Dokonca aj bloček od kaderníka pred vystúpením v televízii môže byť daňovo uznateľný náklad. To sú samozrejme len kvapky v mori. Buffett dáva veľkú časť príjmu na charitu a pretože zamestnáva okolo 360 000 ľudí, má nárok na rôzne stimuly, ktoré prakticky znižujú sadzbu jeho dane. Až pod úroveň, ktorú platí jeho sekretárka. Na podobné vychytávky ona samozrejme nemá nárok. Ak by bola zamestnaná na Slovensku, tak dobrých 60% z jej príjmu putuje do rúk štátu. Nebudem ťa unavovať výpočtom, ale ak dostaneš na ruku 1000 eur, tak tvoja hrubá mzda je 1324 eur. A cena práce je vo výške 1790 eur. To je 1790 eur, ktoré ti tvoj šéf ochotný zaplatiť, ak by nemusel nič odvieť štátu. Z tých 1000 eur, ktoré si dostal na ruku, si kúpiš tovary a služby, na ktorých je DPH. Až na pár výnimiek je to 20%. A teda ďalších 167 eur do štátnej kasy. Alebo ľuďom, ktorí si uplatňujú vratky z DPH. No a nezabúdajme na spotrebné dane, ktoré sú na alkohol, elektrinu, uhlie, zemný plyn, pohonné hmoty a cigarety. Pre zaujímavosť, benzín by stal 52 centov za liter, ak by na ňom neboli žiadne dane. Zaujímavosť číslo 2. DPH sa vyrobuje až potom, ako je cena nadhodnotená spotrebnou daňou. Takže v podstate platíš daň z dane. Späť k výpočtu. Na spotrebné dane dáme priemerne plus minus autobus 70 eur mesačne. Aby sme si to zhrnuli, 790 eur ako odvody a daň z príjmu plus 167 eur DPH a 70 eur ako spotrebná daň sa rovná 1027 z tvojej 1790 eurovej výplaty, ktoré skončili v rukách štátu. Čo činí 57% výplaty. Viem, ako sa cítiš. Bá! A zabudli sme na Trumpa. Ten si údajne odpísal stratu z predchádzajúcich rokov, preto mu vyšla tak nízka daňová povinnosť. Po druhé, bohatí platia nižšie poistky za auta. Nie je to preto, že by boli bohatí, je to preto, že ako skupina mávajú vyššie vzdelanie, sú ženatí a majú deti. A takáto skupina máva menej nehôd. Možno si spomenieš na reklamu, kde chlapík hovoril, že nemá poistku, lebo ešte sa mu nič zle nestalo. A druhý ho presviečal, že práve preto by sa mal poistiť. Ľudia, čo nemali žiadnu nehodu, sú poisťovákov mokrý sen. Takých chcú poistiť naviac, ale odmeňujú ich nižšími poistkami. Na výšku poistky má vplyv aj to, ako často sa auto používa. Ak vyťahneš auto len cez víkend, má menšiu šancu mať nehodu, ako keď s ním jazdíš denne v špičke. Ďalej, kde auto zvykne parkovať? V husto obývaných oblastiach je väčšia šanca, že ti ho niekto ukradne alebo poškriabe, ako keby si ho parkoval pred svojou vilou. Samozrejme, autá bohatých bývajú drahšie, ich opraviť tiež stoja viac, ale vyvažujú to vyššou bezpečnosťou. Po tretie, bohatí platia menej za tovary a služby. Predstav si, že by si prišiel do obchodu a z vecí by viseli dve rôzne cenovky. Aj keď to nikde nevidíš, tie dve cenovky tam reálne sú. Presnejšie, na konečnú cenu za predmet vplýva viacero faktorov, ako kvalita. Kvalitnejšie veci bývajú väčšinou drahšie. Ale ak si porovnáš topánky za 100 eur, ktoré vydržia 5 rokov, s 50 eurovými topánkami, ktoré sa rozpadnú deň po konci záruky, tak topánky s vyššou cenou boli lacnejšia možnosť. Množstvo.
Bohatí ľudia si môžu dovoliť kupovať veci vo väčších objemoch, čo im umožňuje získať množstevné zľavy. Nákupy vo väčších množstvách tiež umožňujú vytváranie zásob. A väčšie zásoby majú tú výhodu, že bohatí môžu čakať dlhšie, kým sa objaví nová príležitosť, aby sa zas predzásobili a ušetrili. A nakoniec, bohatí nekupujú veci, ktoré si nemôžu dovoliť. Jednoduché pravidlo. Ak si niečo nemôžeš kúpiť hneď dvakrát, tak si to nemôžeš dovoliť. Chudobní to potom riešia pôžičkami, ktoré prichádzajú s úrokom, čo zvyšuje konečnú cenu. No a najchudobnejším požičajú už len úžerníci. Chudobní preplácajú dobrých 30% z ceny tovaru, ak to riešili pôžičkou. A ak si požičajú od úžerníka, tak aj cena za obyčajné rožky môže byť nakoniec vyššia ako večera v luxusnej reštaurácii. Preto si pamätaj, je nákladné byť chudobným. Ak budeš mať viac peňazí, budeš môcť platiť za všetko menej. Život proste nie je fér. Ale nezúfaj. Možno to tak necítiš, ale ak máš strechu nad hlavou, jedol si dnes a máš prístup k čistej vode, liekom a internetu, môžeš vysloviť svoj názor, vybrať si životného partnera alebo čo si oblečieš na seba, či kam pôjdeš na dovolenku, tak máš väčšie šťastie ako 90% ľudstva. Život nie je fér. Našťastie. Ak sa ti toto video páčilo, klikni na subscribe a zvonček tiež, aby ti neušli moje ďalšie videá. Každý týždeň nahrávam nové o financiách a biznise a keď sa chceš pochváliť niečím, za čo si rád, že život nie je fér, rád si to prečítam v komentoch. Ďakujem, že si pozrel moje video.